sa budeme točiť takých 20 sekúnd, asi plus minus. Potom to tam... Pán Roku sa tam... Tak je to môj prírody povinný. Štart! Je odštartované, teraz všetci by mali všetko pozapájať na základní a uteká za tú žltú čiaru. Posledný, kto tam príde, to je meraný čas, ktorý vlastne bude. Tak teraz je to koniec.